4. decembra zavítal do Holíča na krátku návštevu veľvyslanec Norského kráľovstva Slovenskej republike Terje Theodor Nervik. Hostia s členmi jeho delegácie privítal v priestoroch kultúrno-osvetového centra primátor Zdenko Čambal. Stretnutie sa nieslo v priateľskej, uvoľnenej atmosfére. Obaja predstavitelia si navzájom odovzdali pamätné darčeky. V rozhovoroch si vymenili informácie z rôznych oblastí ich záujmu. Po zápise do kroniky mesta hostia sprevádzaní primátorom a zamestnancami niektorých oddelení mestského úradu absolvovali prehliadku zrekonštruovaného objektu bývalej tabačiarne. Prezreli si tiež priestory zámku, čínsku sálu a kaplnku, kde sa dozvedeli z odborného výkladu aj viacero zaujímavostí. Zvláštnu pozornosť venoval norský veľvyslanec prehliadke juhovýchodného bastiónu zámku. Na rekonštrukciu jeho vonkajšieho múra i vnútorného areálu, kde bola nainštalovaná vonkajšia muzeálna expozícia, získalo mesto Holíč prevažnú časť financií z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru a norského finančného mechanizmu. S ambasádou Norského kráľovstva máme ako mesto nadštandardné vzťahy. O čom svedčí aj príspevok a úspešný grant, o ktorý sme žiadali, keď prišlo k tej deštrukcii tohoto juhovýchodného bastiónu. Dostali sme v dvoch tranžách vyše 720 000 eur, za čo sme všetci povďační, všetci z Holíča, a za to sa zrekonštruoval tento, za tieto finančné prostriedky, tento bastión. Jeho excelencia, nový pán norský veľvyslanec, je od septembra teprv na Slovensku, teprv mu teraz začala tá štvorročná misia a prišiel si pozrieť tie stavby a tie rekonštrukcie, na čo boli v minulosti vynaložené tieto prostriedky z týchto norských finančných mechanizmov po Slovensku. A jedna z tých štácií bol aj v Holíči, kde sme mu ukázali náš zámok, kde sme mu demonstrovali históriu, odprezentovali moje kolegyne, ale čo je dôležité, že som nielen poďakoval za to, čo bolo, ale zároveň ukázal okrem zrekonštruovanej tabačiarne aj rozrobenú koniareň, ktorá je rozfázovaná na viacero etáp, áno. A jedna tá etapa by sa mala robiť znovu s prostriedkou Norského kráľovstva. Som presvedčený, že tú žiadosť, pokiaľ sa tá výzva mala by sa teraz niekedy otvoriť začiatkom roka, že tam bude nielen okrem tej environmentálnych problematík znovu aj podpora národných kultúrnych pamiatok a že ten projekt, ktorý podáme, bude opäť úspešný, aby sme sa aj s tou koniárňou interiérovo pohli dopredu.